Kde sa to ide? Tam, na tom. To je nič. Že to aspoň... To cudečko je vonku. A tam bol asi rok. A teraz je pôjde. Záložný plán je... Ja chcú tibia, devačka moja, chcú tibia. Dievačka moja, chcú tibia. Marek, aký máme problém? Mne to nejak nevypočítali. Načej tam dáži. No. Čaute, ja som Čaroš a toto je druhá časť, varíme na cestách. Máme tu na obed trenčiansky párok s fazulou zmixovaný s dvoma plechovkami luxusného bolognese špeciálu. Do toho sme zabili extrémne úžasné olivy z centra talianských olivových plání. Ak sa vám toto video páči, nezabudnite dať like a začnite ma odoberať. Ako ťa mám rád, ako ťa mám rád. Syria plus presnú stanu Johančík. Ako ťa mám. Do piči. Kokos. Má tu žilco opiť rum. Kým sú psi naokolo, spáť sa nejde. Zima. Zima. No chalani tu. Neviteľný oheň, Marek, to je moderná technológia. Tisíc. Aha, sanie, aha, psi, vyzerá to na taxi, vyzerá to na taxi. Tak sa prete na nule, motor žerie granule, život je pes. Tak sa prete na nule, motor žerie granule, život je pes. Vyplazujú jazyky, všetky miestne taxíky, všetky miestne taxíky. Tak sa prete na nule, motor žerie granule, život je pes. Tak sa meter na nule, motor žerie granule, život je pes. Natankujem pedigree, plnú nádrž 20 kg, plnú nádrž 20 kg. Tak sa meter na nule, motor žerie granule, život je pes. Tak sa meter na nule. Tak to nejako som asi spal. No. Kúpujem víno pred sedlom. No. Už pred tromi dňami sme si tu zaplatili bývanie. Všetko bolo v pohode. Recepcia ako má byť. Dievčatá sem chodili každý večer prebehla nejaká tá intimnosť. A dneska vojdeme a zistíme, že náš hotel predávali niekomu inému. Pozri sa, no čo tu nechali? No sú to ľudia? Tak sme boli na recepcii, sa vadiť teda, cirkus narobiť. Oheň nechali horeť. V strede obývačky. Thank you.
Ešte na mňa vypadli skatey. Z idúceho auta. Zabudli sme zavrieť kufor. Dobrý večer, ľudia z YouTube. Vítam vás pri tretej časti Maroš Vary v Rumunsku. Dneska večer si pripravujeme krásne lečo. Takže ako vidíte, tak práve sa to tu pekne škvarí. Chceli sme tu krásny oheň trošku tu... Jau, auto pálí dosť. Au. Dámy a páni, a teraz sa učíme a... The miracle of time, we will see each other in few minutes. Čaute. Som v piči. Ale máš tablety. Mám lakeť zle, bol do druhej strany. Ale chill. Stane sa. Chill media, SRO. Konec. Ale máme pekné ubytovanie. Dva psoch. Don't have any water, we don't have any food, but we don't have any beer. Klamali sme, máme vodu, ale... Pozri sa. Pivo je celkom... Nemáme. Hopa! Zabili ma ešte v lani 4 bodnotržné rany. Ja vedel som, že padnem dolu iba cez moju mŕtvolu. Ta zabili ma jak tú sviňu, už si nôti mŕtvych hymnu. Jeden rok a niekoľko dní už som duchom neprítomný. Nie sme duchom prítomní, no ak by ste nám niečo chceli, po zaznení výstrelu nám môžete nechať projektíly. Valíme s Mičom. Nino, ak by ste nám niečo chceli, po zaznení výstrelu nám môžete nechať napipiť nám. We'll be right back.
proti prvým masakeru. Blíži sa masaker, blíži sa k záveru. A všetci skandujú, zabij ho, zabij ho. Asi to nebude show, Billa Cosbyho. Mikrofalúvka na onom. Kúpte si v Maďarsku pieňo, oné, sandwich a zohrajte si ho na palubnej doske na fukári, pretože to je život. Máte pieňo, tak zmiznite a už tak zmiznite. Uchylajko, nemám rád, tak zmiznite. Tak zmiznite. Ale už nás vysníte. Nevidím. Jaký šuhaj. Aj, sa nepýtaj. Robí tu blowjoby. No Maroš, náš najlepší kamoš. Chtěš. Ahoj. Marek je feťák.